Opäť je tu čas pustiť sa do práce. Dnešný diel bude venovaný hlavne zeleninovým hriadkám a ovocným drevinám. Na čerstvom vzduchu a s tímom šikovných rúk. Pani Vlasta nám povedali veľa zo svojej alchymie a veľmi veľa nám ukáže a konkrétne majster Eduard. To ide jedna radosť. Premiérová Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.